KSK má rôzne dotačné programy na podporu rozmanitých projektov v celom kraji. Vrátane dotačné schémy, kde krajskí poslanci v danom okrese môžu schvaľovať lokálne akcie, či už sú to investičné, kultúrne, športové alebo aj sakrálne. Len v tomto roku sme podporili cez 40 projektov v našom novovestskom okrese. Jeden z nich bol na spolufinancovanie sanácia fasády filiálneho kostola svätého Cyrila a Metoda v Novovestskej Hute. Takže poďme sa na to pozrieť. Nielen tohto kamenného, ale aj chrámu cirkvi a chrámu nášho srdca. A jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo. Tešíme sa, že aj predstavitelia samosprávy majú záujem podporovať takéto projekty. Esteticky aj bezpečnostne nám to veľmi pomohlo, že aj kraj nám prispel na opravu fasády nášho kostola v Novovestskej Hute, takže veľmi pekne všetkým, čo rozhodli, ďakujeme. Výzva pre rok 2026 bude o pár dní uverejnená na stránke úradu KSK a pre náš okres máme približne 100 000 eur na podporu projektov od právnickej aj fyzickej osoby. Maximálne do výšky 10 000 eur. Proces podania žiadosti je veľmi jednoduchý s minimálnymi papierovaniami a máte na to čas do konca januára. Tešíme sa na vaše nápady, ako robiť náš región lepšie miesto pre život.